Zdravím. Toto video je predovšetkým pre Z-károv, čo majú ČZ-ty, tieto staršie modely, okrúhle motory a tak ďalej. Už dlhší čas som sa pohrával, že štandardný karburátor, toto je síce replika, ale podarilo sa mi ho nastaviť, že proste štandardný karburátor, čo sa na tieto motory montoval, som sa rozhodol už po dlhom čase konečne dostať k tomu, že nejaký väčší karburátor tam implantovať. Podarilo sa mi zohnať, fajn, výborne, dokonca komponenty do tohto karburátora pasujú aj z karburátorov Keihin, čiže trysky, voľnobežné trysky a tak ďalej. Čo sa tohto týka, myslím, že aj plavák je kompatibilné s týmto. Sice je to nejaký NIBI, ale to je vedľajšie. Hlavná vec, že pôvodný karburátor, ten mal difuzér 26 mm a ja ho idem teraz nahradiť týmto, by som to povedal, replikou Keihinu. Ale je to 30-ka. Poď vám. Musel som však urobiť nejaké maličké úpravy, lebo táto guma, dokonca je to pôvodná, s ktorou som behal, som ju dokázal tam implantovať, ale mala jednu vec, že tento priehyb bol taký oveľa menší, že proste tu, čo sú vnútri, tieto vstupné otvory pre zmes a sytič a tak ďalej, že to bolo v závetri. Skrátka, ako by som to simuloval, že to bolo nejak takto. A to by nefungovalo dobre. Takže musel som tam implantovať silónový krúžok. Je to celkom odolné voči benzínu a ropným plátkam a tak ďalej. Aby som mohol roztiahnuť pred vstupom do karburátora. Samozrejme ešte túto sponu nahradím niečím inteligentnejším, by som povedal. No. Ale musel som si vyrobiť ešte ďalšie komponenty. Napríklad sponu, lebo obyčajná spona, ako je tu, tej by som neveril a potrebujem to dosť stiahnuť. Inšpirovalo ma zo starých 250 javiek, aj ČZ 150 mali tiež takéto hrdla a dokonca tá spona. Táto je oceľová. Dá sa mi natočiť? Nedá. Ale dá. Hej. Ja som ju urobil oceľovú, aby som to mohol dobre dotiahnuť. Ale tie javky a 150-ky Z-ky a tieto staršie motory to mali dokonca len hliník. Z hliníku. Nejaká zliatina hliníku. No. Takže to som si musel vyrobiť. Potom toto sacie hrdlo. Nákresy od týchto vecí poskytnem vo videu. A aby som to nejak popratal, musel som ísť na 6 šrouby. Áno, pôvodne sú tu 8, ale vyrobil som si niečo ako, dá sa to nazvať niečo ako wurt vložky na opravu závitov, s tým, že pôvodný priemer závitu, čiže 8 v bloku, ostal. Čo som urobil? Zobral som 8 šroubu, imbusák, použil som z toho 15 mm dĺžky závitu a do tej 8 som narezal 6 závitu. Pekne sa to popratalo a na naloženie som použil niečo takéto. Zasa 6,
šrouba, matica. Pozor, toto čelo musí byť rovné. Nesmie byť odskok ako tu, pôvodné, ale musí to byť rovné. Aby som mohol tú rádoby vložku závitovú zakontrovať a našroubovať do bloku. A aby to bolo zároveň s touto plochou, čiže nesmie pretrčať. Aby bolo zrejme, že o čom hovorím, tak som čiastočne demontoval hrdlo. Túto šroubu zakrútim, zakontrujem a je to dotiahnuté. Hej. Takže výsledný efekt je takýto. No, karburátor som znova nahodil. Ďalšia vec, ktorá mi trošku skomplikovala život, je tento sytič, ktorý dosť prečnieva. No, nezvratný zásah, za čo by ma asi veteránisti ortodoxní po toto. Musel som urobiť takéto vybranie, aby mi to tam pekne sadlo. Ale stále nemá vyhraté. Karburátor je vyššie. Toto je pôvodná plocha. Čo s tým? Dobre. Nastupuje tento komponent. Recyklácia piestu. Vymedzovací krúžok. Aby sa mi to neflákalo kade tade, tak som najprv navrtal na vhodnom mieste dvojky dierky. Priložil som to postupne, aby mi to sadlo. Jedna dierka je tu, druhá je tu. Ale tie som zväčšil na 2,5 mm. A použil som dvojky ihličky, ktoré sa tam zalepilo k tajtom. Takže ďalšia vecička. No. Stále nemá vyhrané. Pôvodný deklik sa mi nepáčil a keďže chcel som použiť pôvodné prekrytie, musel som si vyrobiť aj toto. No, takže to sem našroubujem. Ops, toto musím dať dole, mi to trošku zavadzia. Ten závit musí byť presný. Teraz založím toto. No, dievky, kde ste? A mám vyhrané. Sytič je už mi nebude výškovo sa plantať. No, tento závit, to je úmyselne použitý pôvodný, ako je tento. 24x1,5. A reku, dobre, no, ešte to niečím potrebujem prichytiť, tak som sa znova trápil v úvodzovkách. Zasa druhotné využitie piestu. Tak som si takýto deklik vyrobil. Reku, dobre, fajn. A je to dotiahnuté. Hej. Sytič. Funguje. No ale včera, keď som sa okolo tejto svojej vrtal, tak som si všimol jednu vec. Že prečo som sa ja s týmto trápil? Však mám originál. A je to?
No. Tento výstupok slúži na ďalšiu vec. Nemám tam teraz šupátko. Tak. A mám vystarané. Takže musel som si dorobiť niektoré veci. To je originál. Toto som dorábal. Tento dekel karburátora som tiež vyrábal nový. Tento vnútorný závit je robený na mieru. Lebo toto je trošku tak nejak odflaknuté. A na záver snáď aj v predošlom dekliku bol tu umiestnený okrúžok. A myslím, že na prvý pohľad si málo kto niečo všimne. No a povedal som si, že keď už sa babrem okolo karburátora, že ho dám na miesto originálneho, že aj ten karburátor trošku vylepším, som si zaobstaral takúto plavákovú komoru, ale má to jeden háčik. Táto výpustná trubka. No, čo sa nezaustríš? Z toho som mal problém, totižto mi to zapieralo sem. A karburátor som nebol schopný naložiť. To bola jedna vec. A reku, keď už je tak moderné, že športový filter a bla bla bla, kde si čosi. No a keď som sa k tomu dostal, zistil som, že by som musel zhadzovať staré teleso filtra. A to znamená plechy dole, odšroubovať to a tak ďalej. Reku, ja to kašlem. Nechám starý, čo tam je. Proste som lenivý človek. To je ďalšia vec. A potom, už keď som objednával ten filter, tu mám aj nejaké trysky rôznych rozmerov. Takže budem môcť nastavovať karburátor. No a na záver dodať ešte jednu vec. Bude veľmi zaujímavé, ako sa mi to podarí prvýkrát naštartovať. Lebo absolútne netuším, ako má byť tento šroubík bohatosti zmesi. Voľnobeh, to som nastavil nejako. Sytič. Takže prvé štartovanie možno bude trošku také problematické.